Ahojte, pozdravujem vás všetkých a teším sa na tento prvý vstup s vami. Bude to možno také nie celkom hneď praktické, ale také veľmi dôležité. Čo je voda? Voda je dar, voda je živel. My sme zložení z vody, voda je všade okolo nás, bez nej nie je život. A nadviažem hneď na to, že život je pohyb a pohyb je život. Takže chcela by som vám približiť túto funkciu vody ako dar k nášmu pohybu. Pre naše telo, pre pohyb má voda neskutočne veľa benefitov. Pozrite, aká je krásna, je ježná telu, dotykom, je funkčne ten najlacnejší, najjednoduchší prostriedok miesto fitka. Prečo? Je to médium, ktoré vie nadľahčovať. Keď chcem nejaký pohyb, ktorý mi nejde, je protigravitačný, v tom bazéne si ho viem krásne precvičiť. Čiže nadľahčuje unavené kĺby. Pomôže aj pri nadváhe, aby som nejaké pohyby, ktoré chcem pre svoje kĺby vykonávať a posilovať, tak mi ich uľahčuje. Nie je to závažie, ale odľahčenie. To je prvá vec. Keď chcem niečo odľahčiť. Druhá vec, je to zároveň tréning. Čiže odpor vody je ako posilovňa pre moje svaly, pre moje šlachy, aj pre kĺby, pre ich stabilitu. Čo ďalšie? Dýchanie. Je tu úplne opačný vztlak. Čiže môj kardiovaskulárny systém, moja bránica môžu kľudnejšie dýchať, nie sú pod nejakým tlakom zhora, zdola sú odľahčené, čiže umožňuje mi to lepšie dostať kyslík do mojich zase šliach, svalov, orgánov, zlepšiť metabolizmus. Keď sa pohybujem vo vode, moja bránica je funkčná v správnom postavení a môžem masírovať aj brúško, kde sú moje vnútorné orgány a metabolizmus sa pohne lepším smerom. Keď chcem, aby som spálila nejaké tie kalórie, je to pohyb proti odporu. Čiže musím vydať viacej energie a spálim viacej kalórií. Keď chcem byť chudšia, keď chcem mať dobrú kondičku, všetko mi toto táto voda dáva. Pohyb vo vode je naozaj malý zázrak. Čo je dôležité, že my sme tiež 90% z vody. A naša lymfa je presne ten systém, ktorý tú vodu v našom tele plní správnym smerom. Lymfatický systém nemá pumpu, ale potrebuje pohyb. A k tým pohybom vo vode je to úplne najlepšia terapia a liečba na opuchu, na zlepšenie našej imunity, pretože lymfatický systém je vlastne postielka pre našu imunitu. Takže to je ďalší benefit. Druhá vec, športovci, keď chcú posilovať, je to výborná posilovňa. Dá sa tu stretchingovať proste bez nejakej väčšej námahy. Keď ste po úraze, po operáciách, potrebujete návrat pohybu, rozsahu hybnosti, svalovej hmoty. Voda nám toto všetko dáva. A čo je úžasné, nemá vôbec vekový limit. Kto vie plávať, nemusí plávať, keď chce cvičiť po vode. Kto vie plávať, má ešte lepšiu výhodu, pretože si medzi tým vlastne môže rozpohybovať celé telo nejakým štýlom. Ale tie cvičenia sú úžasné. Ja sa vám budem snažiť celý týždeň tak trošku podporiť jednotlivé orgánové systémy
Dneska je to takýto úvod. Rozcvička vo vode je už len to, že do nej vstúpite. Keď vstupujete do bazéna alebo do vodného prostredia, okamžite naskočí hlboký stabilizačný systém. Koordinácia svalov, pretože v tej vode sa musíte správne hýbať a správne zapnú svalové zreťazenia. Takže samotný vstup do tej vody je už rozcvička pre vaše telo. Ja teraz, nie je to vidno, ale chodím po špičkách celý čas, čo sa s vami rozprávam, idem po špičkách. Tak skúste len toto. Na špičky a na petu. Malá rozcvička. Na špičky a na petu. Na špičky, na petu. Ja budem stále pridávať pár cvičení. Chcela som len taký na záver to, že nikdy ani v rehabilitácii na suši neexistuje to, že sa zameriam len na jeden klop, len na jeden sval. Proste naše telo funguje ako celok. Takže aj pri tých cvičeniach v bazéne fungujeme ako celok. Ale budem vám dávať také tipy, ktoré sú skôr pre bránicu. Ďalší deň, a teda bránicu a dýchanie, ďalší deň to bude stabilizácia a koordinácia hlbokého stabilizačného systému. Naša lymfa, to bude úplne fantastické, na to sa teším najviac. A potom rozsah, posilnenie dolných končatín, horných a úžasný stretching. A na záver sa budem tešiť na vaše otázky alebo nejaké tipy, ako by sme mohli ešte túto výzvu vylečiť. Takže veľmi sa na vás teším a ja by som to ukončila tým, že voda je dar. Dar, ktorý máme všade okolo seba. Bazény, jezera, moria, rieky. Tak poďme ich využiť pre svoje telo, pre svoje zdravie. Teším sa na vás. Majte sa. Zajtra znova.